Ahojte. Dnes si v tomto videu ukážeme niečo o chémii. Konkrétne sa budeme zaoberať chemickými väzbami. Ďalej si povieme viac o tom, ako sa rôzne atómy na seba napájajú a vytvárajú chemické väzby. Tak, poďme na to. Atóm. Je to základná stavebná častica prvku. Atómy väčšiny chemických prvkov majú vlastnosť spájať sa do väčších častíc, a to konkrétne do molekúl alebo iónov. Napríklad, keď zoberieme vodík a kyslík a spojíme ich, tak nám vznikne voda, teda H2O. Vlastnosť spájať sa závisí najmä od počtu valenčných elektrónov. No a čo sú tie valenčné elektróny? Sú to elektróny, ktoré sa nachádzajú na valenčnej vrstve. A čo je tá valenčná vrstva, o ktorej stále točím? Valenčná vrstva je posledná vrstva, na ktorej sa nachádzajú elektróny atómu. Teda konkrétne má fluor 7 valenčných elektrónov. No, ale vráťme sa späť. Ako teda závisí vlastnosť spájať sa od počtu valenčných elektrónov? Každý atóm sa snaží mať valenčnú vrstvu zaplnenú do najväčšieho počtu. Na prvej vrstve môžu byť maximálne 2 elektróny, zatiaľ čo na druhej a tretej vrstve môže byť maximálne 8 elektrónov. No napríklad fluor a litium sa spoja, pretože fluor má na valenčnej vrstve 7 elektrónov a na to, aby mal zaplnenú valenčnú vrstvu 8 elektrónmi, mu chýba ešte 1 elektrón. A keďže litium má zase 1 elektrón navyše, pretože ak by ten elektrón oddal niekomu inému, teda nejakému inému atómu, tak by mu zostali na valenčnej vrstve 2 elektróny. Čiže by ju mal absolútne zaplnenú a zároveň fluor to využije a zoberie si tento 1 elektrón, ktorý mu litium daruje a zaplní si tak valenčnú vrstvu. Zaujímavé, táto chémia. Druhá možnosť je, že napríklad vodík a vodík majú každý na valenčnej vrstve 1 elektrón, no keď sa spoja, vytvoria väzbu. Budú si tieto elektróny zdieľať a tým pádom bude mať každý na valenčnej vrstve 2 elektróny a tak nám vznikne H2. Preto sa vodík voľne vo vzduchu nespája a vzniká nám H2. Poznáme rôzne chemické väzby, tak si povedzme, ako jednotlivé väzby delíme. Delíme ich na 2 typy. A je to konkrétne kovalentná väzba a iónová väzba. V kovalentnej väzbe si 2 atómy navzájom zdieľajú elektróny, teda ako vodík. V iónovej si atómy striedajú opačne nabité ióny, teda katióny a anióny. Navzájom si teda priťahujú. No čo sú tie katióny a anióny? Poďme sa na to pozrieť. Katióny a anióny vznikajú vtedy, keď nejaký atóm odovzdá jeden svoj elektrón inému atómu a teda vznikne nám pozitívne nabitý ión, pretože bude mať o 1 proton viac ako elektrónov. Anión zase vznikne tak, že príjme elektrón od iného atómu, takže nám vznikne záporne nabitý ión, teda anión, pretože bude mať o 1 proton menej ako má elektrónov. Kovalentnú väzbu teda ešte ďalej delíme na polárnu a nepolárnu. Polárnu zapisujeme H+H a nepolárnu H+O+H. Samozrejme, že napríklad tieto Hčka, Očka a tak ďalej, tak to je označenie prvku, teda H ako hydrogénium, teda vodík, a O ako oxygénium, teda kyslík. Takže keby to bolo nejaká iná väzba, napríklad S+S, teda sulfur, síra, sulfur, síra, hej? Tak podľa toho môžeme meniť rôzne tieto písmenká. Tak, ale poďme sa na to pozrieť ďalej. Ako jednotlivé väzby od seba odlíšime? Rozličujeme ich podľa rozdielu elektronegativít. Teda pre kovalentnú nepolárnu väzbu vyhradzujeme rozdiel elektronegativity od 0 po 0,4. Napríklad, keď odpočítame elektronegativitu kobaltu od nikelu, rozdiel elektronegativít sa bude rovnať 0,398 tisíci. Preto väzbu nikelu a kobaltu
zaradíme do kovalentnej nepolárnej väzby. Pre kovalentnú polárnu väzbu vyhradzujeme rozdiel elektronegativity od 0,4 po 1,7. Napríklad, keď odpočítame elektronegativitu chromu od vandánu, rozdiel elektronegativity sa bude rovnať 1,566 desatisícin. No a ionovú väzbu máme vyhradenú od 1,7 vyššie. Teda napríklad, keď odpočítame hélium od vodíka, bude sa rozdiel elektronegativít rovnať 3,2 tisícin. Viac informácií nájdete na mojom kanáli a ak by ste sa chceli dozvedieť ešte viac o tom, ako sa tvoria jednotlivé väzby alebo hocičo iné z chémie, nájdete ďalšie videá z chémie ľahšie na mojom kanáli. Ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ čauko!